Ahojte kamaráti, takže pripravil som si pre vás špeciálne hribové talianske risotto s grillovanou panenkou. Dúfam, že vám bude chutiť rovnako ako mne. Nech sa páči, pozrite si video. Na tento recept budeme potrebovať hríby. Ja som si pripravil 3 druhy hríbov. Takisto polovicu šalotky, po prípade môžete použiť aj cibuľu, cesnak, soľ, korenie. Takisto budeme potrebovať panenku, ja som si ju takto pripravil, osolil, okorenil, pripravil nejaké bylinky, olej, rukolu, najlepšie je divoká, risotto rýžu, tam si potrpíme na kvalitu, až je to jedna z tých dobrých. Budeme potrebovať víno, takisto načopkaný petržlen, parmezan a takisto aj sušené hríby, ktoré si takto aspoň zahrsť. Zmiešame so zeleninovým vývarom. Šalotku sme si najemno nakrájali, takisto aj cesnak. Takto som si pripravil hríby. Zopár som si ich nechal takto na boku. Tieto použijem na zdobenie. Vysmažím ich zvlášť na oleji. A takto sa nám už zafarbil vlastne vývar zo sušených hríbov. Na rozpálenom ohni si prvej vysmažím takto hríby, ktoré neskôr použijem na ozdobu. Spravím si to dopredu, hlavne kvôli tomu, že neskôr už nebudeme mať toľko času, lebo budeme mať plné ruky risotta. Dávame pozor, aby zostali krásne zlato hnedé. Takúto farbu asi hľadáme, golden brown. A pekne si ich osušíme na utierke, použijeme ich neskôr na ozdobu. Použil som rovnaký olej ako pri hríboch, no a šalotku som si jemne vysmažil s cesnakom a teraz pridávam už hríby. Tie si hneď posolím, aby nám pekne pustili šťavu. Pridáme trošku plameň, takisto korene. A restujeme okolo 5 minút, až kým uvidíme, že nám hrybky pekne púšťajú šťavu. Keď máme hrybky pekne dohľadista opečené, pridáme rýžu. Premiešame. A takisto opekáme aj rýžu aspoň minútu. Zhruba po minúte pridáme biele víno, musíte počuť toto. A varíme, kým sa celé biele víno nevyparí. Keď už sa na biele víno vyparilo, tak postupne pridávame vývar. Vždy pridávame dostatok, aby nám pokrylo rýžu. A na strednom ohni miešame. Vývar nám musí pekne vrieť, aby sa nám risotto varilo. Vývar musíme pridávať, aby sa nám risotto nevysušilo. Tento proces trvá približne 15 minút, kým ríša bude hotová. Medzi tým si nastruháme syr, pripravíme si teda parmezán, no a môžeme začať piec aj panenku. Na rozpečenej panvici, dal som si grilováciu, si takto vychutím olej bylinkami. No a teraz pridám panenku. Panenku budeme grilovať z každej strany aspoň minútu a pol,
a potom ju budeme už iba vlastne restovať na panvici po ďalšie 4 minúty, aby bola iba tak jemne stredne prepečená. Vidíme, že rýža nám už zväčšila objem. Opäť si pridáme trošku vývaru. No a medzi tým si otočíme aj panenku. Keď panenka už je hotová, pridáme na panvicu maslo, to sa nám pekne roztopí. Tým vlastne zachytíme všetky chute. A presunieme si panenku takto na foliu a necháme ju restovať. Zabalíme ju dovnútra. Pridali sme všetky tuky z panvice a pekne iba jemne zabalíme a necháme ju takto oddychnúť. Risotto si musíme ochutnať, či je rýža už dostatočne mäkká, ale nemôžeme zabudnúť, že musí byť al dente. Výborne. No a poslednú časť pridáme si vlastne ešte trošku vývaru. Premiešame. Ako dobre viete, talianske risotto musí byť krémové, tak si vlastne pridáme 30 g masla, okolo 30 g syru. Ja používam parmezán. No a pridávame ako posledné aj petržlienku. Pridávame ju na koniec, pretože chceme, aby ostala krásne zelená. Kebyže ju pridáme na začiatku, tak nám zhnedne a nebude ju tam ani vidno. No a teraz ju vlastne vypneme, aby sa už nevarilo. Je to hlavne kvôli tomu, aby sa nám nerozpustilo maslo až do takého stavu, kde už nebude držať pekný krém. No a vlastne toto je posledný krok risotta a to je vlastne tvorenie krému. No a vlastne tým, že sa nám tam rozpustí teraz maslo a syr, tak sa nám vytvorí krásne krémové risotto. A ako posledný krok ho prikryjeme a necháme odstať 2 minúty. Poďme si to spolu naservírovať. Máme risotto, ktoré si dáme pekne na spodok taniera. Pridáme pripravené vyzdobené hríby. Pridáme panenku. Pridáme aj nejakú šťavu z panenky, až pekne dochucená. Mne už sa zbiehajú slinky. Pridáme stružlinky parmezánu. Nejakú rukou. A opäť si také hríby.